Záhorie má vo výrobe mliečnych výrobkov dlhoročnú tradíciu. Výroba mlieka v Senici bola zahájená v roku 1951. Od roku 2012 sa senická mliekareň transformovala na syráreň Havran. Nakúpené surové kravské mlieko je prečerpané do zberných nádrží. Následne je jeho kvalita skontrolovaná v laboratóriu. Po tepelnom ošetrení v pasterizačnej stanici je vo Velíne rozdelené na jednotlivé strediská. Po kontrole kvality prebieha automatické vypúšťanie syreniny do lysovacej vane. Po vybraní syra z lysovacej vane sa presúva na dopravníkovom páse a automatickom zvážení do nerezových regálov. Solenie syra prebieha v solnom roztoku v predpísanom čase. Po vyzrení syra sa porcuje a balí s automatickým vážením do spotrebiteľských obalov v ochrannej atmosfére pre čerstvosť a záručné podmienky danej porcie. Na šaržovom pariacom stroji prebieha parenie mozzarelly. Tá sa následne balí na automatickej baličke s dávkovaním slaného roztoku do obalu a finalizuje sa do kartónov. Po parení a solení pološtiepkov sa vysušia a vyúdia. Potom sa balia v ochrannej atmosfére do spotrebiteľských obalov a na záver sa pridajú ochucujúce zložky podľa požiadavky odberateľa. Kvalita výrobkov sa kontroluje v laboratóriu fyzikálno-chemickou analýzou. V novopostavenej hale sa vyrábajú syry typu Camembert. Výroba je tu plne automatizovaná, takže pri výrobe sa od začiatku prakticky nemusí dotknúť ľudská ruka. Vyzretie prebieha v priestrenných zrecích skladoch s výkonnou klimatizáciou. Po vyzretí sa syry zabalia do spotrebiteľských balení. Na záver sa v laboratóriu skontrolujú všetky naše výrobky, ktoré sa následne expedujú k odberateľom.